Dobrý večer vám prajem, vítajte, ďakujem, že ste prišli na ďalšie verejné podujatie redakcie Aktuality.sk a vydavateľstva Ringer Slovakia Media. Dnes tu uvedieme do života literárnu prvotinu knihu Martina Turčeka Kajúcnik. Dostali sme taký termín, ani sme nevedeli, aký bude významný, lebo sme sa dostali do takého medzipádia. Včera takmer padla Hegerová vláda, zajtra možno padne Hegerová vláda, ale ona asi aj tak nakoniec nepadne, aj keď padá už odtedy, odkedy padla Matovičová vláda, ale asi nakoniec bude môcť padnúť, až keď bude Matovič chcieť, aby padla Hegerová vláda. No, tak to som si ako nemohol neodpustiť, že povedať tu aj niečo, čo sa týka aktuálneho politického diania. Ja len dúfam, že už sme v takej dobe, že nech sa udeje na politickom poli čokoľvek, tak na kauzy, o ktorých my píšeme a ktoré spomína aj Martin Turček vo svojej knižke, už politika a dianie politike nebude mať žiaden veľký vplyv, predovšetkým na ich vyšetrovanie, a že z toho, čo sa deje v politike, už tak veľa kauz vznikať nebude. Takže ak dovolíte, teraz by som privítal na pódiu Martina Turčeka, autora knihy, ktorú dnes uvedieme, autora knihy Kajúcnik. My už vlastne jednu debatu o tejto knihe máme za sebou. Keby jednu. Jednu verejnú, z Letnej pohody. Takže my ako keby sme boli ako taká kapela, ktorá krstí obal na CD-čko, my už sme o tom všeličo porozprávali, tak teraz to tu už máme, že naozaj, že už je vytlačená, tu všade na stoliku stojí, leží pred nami, budete si ju môcť kúpiť, keď skončí diskusia, naše kolegyne ju budú ponúkať, ak budete mať záujem, takže ak ste ešte do nej nemali možnosť nahliadnúť, tak dnes večer sa môžete začítať. No, aký je to pocit, mi hlavne povedz, lebo niečo podobné som ja zažil v roku 2019, tak už dobré, keď už je táto fáza, že kniha leží pred nami na stole. Je to skvelý pocit. Myslím, že veľmi dobre ho poznáš, keď spadne všetka ťažoba z pliec, všetkých deadlineov, všetkého, čo treba naplniť, a už človek si môže užiť nejakú kvázi oslavu toho, čo sa podarilo odmakať spolu so všetkými, ktorým by som chcel veľmi pekne poďakovať. Ja vlastne odtedy, keď mi náš šéfredaktor Peter Bardy povedal, že by som mohol napísať knihu, a som mu hovoril, že vlastne neviem, ako sa píšu knihy, že viem písať do novín, tak mi hovoril, že knihy to sa píše ako nič. Tak pátram odtedy, že ako sa to teda píše ako nič, tak píšu sa naozaj knihy ako nič? Ja teda tiež pátram. Nie, nepíšu sa ako nič, hoci ja som zvyknutý písať články, ktoré vyzerajú nejakým spôsobom zložito. A vždycky mi to príde jednoduché. Investigatívna žurnalistika je pre mňa niečo, čo milujem, rád to robím každý deň, a ide mi to nejakým spôsobom prirodzene. Človek nájde tému, nájde niečo zaujímavé, nejaké prepojenia, niečo predrážené, konflikty záujmov, a napíše to, osloví všetkých zúčastnených, prípadne k tomu spraví infografiku, ak je to zložité, a v podstate hotovo. Je to práca, ktorú veľmi, veľmi rád robím už nejaký ten čas. A keď zrazu príde na to, že človek píše knihu, tak tá komplexnosť toho celého stúpa úplne rádovo až exponenciálne. Až som si to predtým nevedel predstaviť, aká mierna ťažoba a tlak to bude, aby to všetko vyšlo. A ani jedna z tých vecí v celom tom rade, ktoré musia prejsť hladko, sa nepokazila. No, máš to za sebou. Vieš, prečo som robil tento, by som povedal, že odľahčený úvod? Lebo nechcel som položiť tú prvú otázku, ktorú budeš teraz dostávať od každého novinára, ktorý s tebou bude robiť rozhovor o knihe, že prečo kniha o Ľudovitovi Makovi, čo je podľa mňa prvá otázka, ktorá každému napadne. Nesialo si po iných ľuďoch, o ktorých by tiež by možno stálo za to napísať nejaké knihy, stále je tu voľná téma, napríklad, že Ladislav Bašternák, Marián Kočner, Fico, ten je obsadený, tam už sú o ňom tuším dve knižky. Igor Matovič je už obsadený, ale Robert Kaliňák napríklad je voľný, Andrej Danko je voľný a už nebudem ďalších menovať. Takže prečo ty si vybral práve tohto človeka a o ňom si písal knihu? Zobral som si množinu takých ľudí, o ktorých by sa dala napísať kniha, vyradil som tých, ktorých sú obsadení, a hádzal som šípky do steny a vyšiel. Dobre, z toho Ľudovit Mako. Vážne. Ľudovit Mako je extrémne zaujímavý človek. Aj
svojou povahou, čo teda samozrejme ľudia, ktorí ho nepoznajú osobne, až tak nevedia. Čiže tá otázka je na mieste, že prečo Ľudovít Mako. A ešte zaujímavejšia ako jeho povaha je to, ako sa mu v úvodzovkách darilo istým spôsobom. V jeho funkcii, v tom, čo robil, teda v tom skorumpovanom systéme, ktorého bol súčasťou, z ktorého veľa ďalších ľudí, o ktorých tu môžeme hovoriť, sú o nich pekné príbehy, tak sa im z toho podarilo dostať nejakú igelitku s nejakými 1000 eur, nejakú krásnu dovolenku a podobne. Ale Ľudovítovi Makovi sa podarilo prepracovať na skutku bohatého človeka, v skutku s veľkým vplyvom vo viacerých odvetviach biznisu, kde naozaj sú jemu blízke firmy s obratom v miliónoch eur. A ide o človeka, ktorý s istou bezohľadnosťou naozaj postupoval pri tej korupcii. A koniec koncov aj v tej knihe sa nachádza veľa odpovedí na to, prečo práve Ľudovít Mako. U žiadneho iného človeka, ktorému som sa venoval ako novinár, som sa nestretol s takými odpovediami na novinárske otázky v štýle choďte do ryti, alebo smajlíky miesto inej odpovede a podobne. Myslím si, že naozaj je to človek, o ktorom sa tá kniha hodí. Čiže on si u teba vlastne tú knihu vykoledoval. Áno, myslím si, že veľmi chcel a teraz sa z nej veľmi teší. To som sa práve chcel spýtať, že ty vieš, ako on reagoval na to, že keď zistil, že ty tú knihu ideš písať? Neviem, ako reagoval, keď to zistil, ale keď som sa snažil s ním nejakým spôsobom skontaktovať a pýtať sa ho na viaceré podozrivé veci, keďže povedal by som, že ťažiskovou časťou tej knihy sú nejaké nové odhalenia a podozrenia, ktoré sa týkajú Ľudovíta Makoa a tým pádom na ňo vyvstávajú dôležité otázky, tak sa akýmsi spôsobom zakúklil, schoval, nechcel na ne odpovedať, hoci niekoľko rozhovorov v médiách absolvoval, rôznymi vecami sa prezentoval aj potom, ako bol obvinený alebo ako sa stal spolupracujúcim obvineným, tak teraz reaguje svojím spôsobom, asi to pôsobí tak nervózne, keď sa na niektoré otázky odpovedať bojí. No, teraz neviem, či úplne presne poviem tú historku, ktorá sa nám pred pár dňami stala, že na sociálnej sieti, keď si náš nejaký čitateľ všimol, že vydávame knihu Kajúcnik, ktorá je o bývalom riaditeľovi Kriminálneho úradu finančnej správy, ktorý od svojho obvinenia spolupracuje s políciou a odhaluje množstvo závažných kauz a už na základe jeho svedectiev boli niektorí ľudia aj odsúdení z toho systému našich ľudí, ako to zvykneme nazývať, tak tento čitateľ bol pohoršený z toho, že vydávame túto knihu a že podľa neho teda nie je to človek hodný vydávania knihy a písania o ňom a poukazoval na to, že čo je to za človeka tvojim článkom, že kde si vlastne odhaloval, že aký je, hej. Takže predpokladám, že teda ten čitateľ celkom nepochopil, že my nepíšeme nejaké memoáre, ale ako to teda dopadlo? No, ako stretli ste sa teda s tým Makom počas prípravy knihy, alebo to dopadlo inak? Ne ti poviem, ale pri tej otázke som si spomenul ešte na jednu vec, ktorú som sa o sebe dočítal v tých komentároch na Facebooku, že či za to mám byť v Dubaji. Samozrejme, mám za to byť v Dubaji od pána Ľudovíta Makoa a chcel by som veľmi pekne poďakovať všetkým vám podporovateľom Aktuality.sk, ktorí tu ste a v lete ideme na dovolenku. Všetko platím, lebo bude to all inclusive, kreditka Ľudovíta Makoa nemá žiadne dno. Poviem ti, stretol som sa s ním, ale náhodne, keďže jeho Makov rodný jelenec poznám už tak trošku ako svoju dlaň a pochádzam z Nitry, od ktorej je jelenec len pár kilometrov. Keďže Ľudovít Mako má podozrivé majetky, bol to človek, ktorému som sa venoval v článkoch a zároveň chodím veľmi často k rodičom do Nitry, tak som chodil niekedy na kvázi výlety do Jelenca a sledoval som, ako sa vyvíjajú, rastú a bujnejú jeho majetky v Jelenci. Nazýva to výletmi, no to sú také ty máš zase si objavil nový žáner, že investigatívny výlet, hej? Áno, je to sklbenie investigatívy a reportáže, dokonca je to sklbenie pracovného voľného času, kedy cez víkendy akože chodím na výlety za pracovnými témami. Nakoniec vidíš, niečo takého môže aj kniha vzniknúť. No. To ti schvaľujem, to ako tvoj editor, kľudne víkendy, trávu prácou, pokiaľ ti to robí dobre. Dúfam, že každý v mojej firme mi to schvaľuje. Dobre, teda to stretnutie náhodné.
Keď som sa prechádzal po Jelenci a navštívil som aj jeho dom, tak som ho uvidel pred domom a veľmi opatrne som sa na neho pozrel, aby nemal dojem, že ho nejakým spôsobom molestujem, čo vlastne raz sa vyjadril, že molestujem jeho a jeho rodinu. Tak ak by sa so mnou nechcel rozprávať, tak aby na mňa nezavolal políciu, tak som ho slušne pozdravil spovzdáli a videl som v jeho očiach, že sa trošku rozhoduje, že či mi jednu ubalí, alebo či mi sa so mnou porozpráva. A rozprával sa so mnou, ale keďže off record je pre novinára svätý, tak nemôžem hovoriť, o čom sme sa vtedy v Jelenci pri náhodnom stretnutí. Ako si potom tú knihu písal, keď si teda nemal informácie od neho? Množstvo vecí si už zmonitoroval z jeho podnikateľských aktivít, z jeho prepojenia, z jeho možno profitovania z tej štátnej funkcie. Čiže v tejto knihe objavíme niečo nové, čo sme ešte v tvojich textoch nevideli, alebo ako, čo tam majú tí čitatelia očakávať, keď si to začnú čítať? Povedal by som, že objavíme tam dosť veľa nového. Našťastie téma Ľudovít Mako je svojím spôsobom bezodná. A teda okrem toho, že som sa rozprával s desiatkami ľudí, ktorí Makoa poznali, či poznajú a hýbali, alebo hýbu sa v jeho okruhu. A snažím sa tam rozobrať kontext toho, či Ľudovít Mako je v skutočnosti nejakým kajúcnikom, alebo až tak nie. Tak naozaj veľký dôraz som venoval tomu, aby som sa snažil odhaliť, ak je čo odhaliť ako Ľudovít Mako a bolo čo. Takže v knihe sa čitateľ dozvie, čo mám ako spoločné s najluxusnejšou chatou na Donovaloch a množstvom ďalšieho majetku, ku ktorému sa oficiálne nepriznáva. Ja sa ešte na tie Donovaly potom neskôr spýtam, lebo to ma zarazilo názov tej kapitoly trošku, keď som to dnes listoval, ale sám si to teraz spomenul. Tom listoval? Dnes som si ju prelistoval, ale už som sa v nej aj začítal do iných kapitol. Ale každopádne budú Vianoce a bude viac pokoja na to, aby som si ju prešiel detailne a spoznámkoval. Dostaneš kvíz z nebude. Trošku ma tu prerušuješ a ja mám pomerne veľké čitateľské dioptrie, takže sa tam musím potom k svojim otázkam stále nakláňať. Jedno z tých odhalení je aj o jeho zadržaní. Ľudia to poznajú, ako tam letel pre neho vrtuľník, ale vlastne aj tam sa ukázalo, že je to pravdepodobne veľmi veľmi mocný muž a veľmi vplyvný muž, ktorý má dobre prelezené toto prostredie, lebo sám si zistil, že aj policajti veľmi neprezerali ten Jelenec dopredu, keď sa na ňo chystali, zrejme, pretože tam došlo k celkom zaujímavej situácii. Toto asi z tej knihy môžeme trošku nám nadieť a povedať, že na čo si o tom, na čo si tam prišiel. Dobre, skúsme. Ľudovít Mako, keďže naozaj dlhodobo spolupracoval s množstvom policajtov, predovšetkým so skorumpovanými policajtmi a tak ďalej, tak už chytil nejaký vietor, že niečo sa chystá a dokonca možno, že aj čakal, že ho prídu zadržať, ale čakal, že ho prídu zadržať v inej veci a keď uvidel uznesenie o obvinení za násilnú trestnú činnosť so zločineckou skupinou Takáčovcov, tak z toho skončil veľmi prekvapený, pretože čakal, že ho obvinia za prípravu vraždy, ktorá nenastala a čakal, že ho obvinia za niečo, čo by považoval za blbosť a za niečo, kde sa môže cítiť suverénne, teda za nejaké obvinenie, ktoré by muselo neskôr padnúť alebo byť zrušené. Ale naopak bol obvinený z iného trestného činu v súčinnosti s Takáčovcami a skončil veľmi prekvapený tým, koľko ľudí o ňom vypovedá a čo na ňo majú, takže bol to jeden asi z mála momentov v jeho živote, kedy naozaj jeho suverenita zostala otrasená a Ľudovít Mako je človek s extrémnou sebadôverou a extrémne vysokým sebaobrazom o sebe samom a toto bola jedna z mála vecí, kde toto trošku utrpelo. Ja som myslel, že spomenieš, že aj to, ako išli do nesprávneho domu, lebo si to radšej dopredu nešli obzrieť, aby tam nezbudzovali pozornosť. Áno. Polícia, keď chcela obviniť Ľudovíta Mako a mala informácie, že ide o nevyspytateľného človeka, že ho nikdy nebude možné zadržať a že čokoľvek spraví, len aby sa tomu vyhol a že s jeho zadržaním sú spojené tak obrovské rizika, že je vyslovene bezpečnostné riziko niečo predtým ako keby prezradiť alebo dať najavo. Takže ten Jelenec predtým nemali až tak zmapovaný, nemali v ňom možno že až toľko ľudí, ktorí by spozorovali všetky objekty, kde a ako sa Mako pohybuje. Preto ho prišli zadržať do jeho domu, kde však nebol, keďže vtedy prespával u svojej priateľky a
Následne teda ho museli zadržať s húkačkami k inému domu, kde už sa naozaj nachádzal, a pýtať povolenie na domovú prehliadku druhého domu, ktorý predtým nemali. Policajti na ňo spustili akciu Boží mlyn, ale on trošku zafúkal do tej vrtulky Božieho mlynu a začal rozprávať o veľkých kauzách a dnes ho poznáme, podľa mňa dovtedy ho ani verejnosť veľmi nepoznala, ale odtedy ho poznáme ako kajúcnika, ktorý vypovedá naozaj v tých veľkých kauzách prominentov, ktorí fungovali za bývalej vlády a ťažili z toho systému našich ľudí. Tu vyvstáva taká otázka, že aj zrejme, keď to ľudia čítajú u nás na portáli v iných novinách, že ako sa na neho vlastne pozerať? Tu hovorí sa o ňom ako o kajúcníkovi, mnohí ho kritizujú, iní ho možno chvália, že sa rozhodol urobiť takýto krok. Ty sa pozeraš na neho ako, keď si nazbieral o ňom zrejme z novinárskeho prostredia najviac informácií? To, že sa v knihe pozerám na Ľudovíta Makoa aj dosť kritickým pohľadom, určite neznamená, že by som chcel nejakým spôsobom zhadzovať trestné stíhania, ktoré sa momentálne dejú. Čiže na spoluprácu s políciou alebo s orgánmi činnými v trestnom konaní sa určite pozerám pozitívne a je to podľa mňa určite pre spoločnosť lepšie, ako keď zločinec drží basu, zostane ticho a orgány činné v trestnom konaní žiadnu nejakú trestnú činnosť neodhalia. Ale teda napriek tomu, že tie svedectvá považujem za nejaký pozitívny prvok, tak si myslím, že nie je ako nejakým čisto pozitívnym človekom. Naopak, aj takéhoto človeka treba podrobovať nejakému kritickému náhľadu. Treba stále u neho ako bývalého funkcionára kontrolovať nejaké majetky, nejaké väzby na advokátov, s ktorými tvrdí, že nič nemá, ktorí náhodou vlastne nejaké majetky pomaly za desiatky miliónov eur a tak ďalej. U nás na portáli si o ňom napísal prvý článok v roku 2019, myslím, že to bolo v máji, dnes som si to pozeral a bolo to aj o prepojeniach na istého Štefana Poláčka, dnes už odsúdeného v kauze Mýtnik, a tam si rozoberal to, že tento človek podniká s jeho partnerkou a zároveň prenajímal budovu KUFSu. Vtedy reagoval Ľudovít Máko, že za týmto netreba hľadať žiadnu senzáciu, že ako na to nemal žiaden dosah, ale tento človek, keď bol zadržaný, tak potom sa priznal, uzavrel dohodu o vine a treste a ukázalo sa, že to je vlastne pravda, čo si tam ty naznačoval v tom článku. Vystihuje toto Ľudovíta Mákoa tento postoj, že on vlastne ako človek, ktorý je nejako pertraktovaný v novinách a postavený do nejakého kritického svetla, zareaguje takto suverene? Presne a 100% ho to vystihuje a nie je to zďaleka jediné klamstvo, ktoré sa ukázalo potom, ako začal spolupracovať s políciou. Vlastne pravda je taká, že prvý článok, v ktorom som sa venoval Ľudovítovi Makovi, vyšiel na Aktuality.sk a spísal som ho aj spoločne s Janom Petrovičom, možno poznáš. Bol to rozhovor s Ľudovítom Makom, v tom čase šéfom Kriminálneho úradu finančnej správy, kde povedal veľké množstvo klamstiev, ktoré sa neskôr ukázali ako úplne nepravdy. A toto je ďalšia vec, ktorá je mu totálne vlastná, že to robí s plechovou tvárou. Neviem, či som niekedy videl niekoho, kto vie tak dobre klamať. A možno, že keď by som bol teraz kritický voči sebe a vnímal ten rozhovor ako nejakú konfrontáciu novinári a podozrivý funkcionár, tak by sa dalo povedať, že nám trošku dal na frak, lebo my sme na neho mali kritické otázky a on nám všetky s plechovou tvárou zhodil zo stola. Mal si možnosť stretávať sa aj s ľuďmi, ktorí poznajú Ľudovíta Maka, či už z biznis prostredia, keďže dlhodobo podniká v oblasti bezpečnostných služieb, dnes už aj, myslím, s pohonnými hmotami, nejaký zámer s dopravou je tam, a dlhodobo pôsobil aj v bezpečnostných zložkách štátu, najprv polícii, potom kriminálnom úrade finančnej správy. Spomínal si ten prípad, ktorým sa vlastne celé jeho problémy so zákonom začali, a to je tá spolupráca s Takáčovským čiernym výjazdom, a hovoril si s tou pani, ktorá mala tie praktiky zažiť. To asi nebolo pekné počúvať to, čo ona hovorila. Vieš čo, ja sa ti priznám, že ja som v živote veľký optimista, priam až naivný optimista, čiže ja keď som počúval ten veľmi, veľmi ťažký príbeh, ktorý pani zažila, ako na ňom ako tlačil a ako ona mala slzy v očiach a bála sa, že pôjde do väzenia, hoci nič neurobila, lebo
to bolo to, čo jej Mako tvrdil, keď na ňu dvíhal hlas, tak som to vnímal svojím spôsobom pozitívne, ju ako odvážnu ženu, ktorá sa toto rozhodla povedať aj ako svedkňa polícii, ktorá vlastne svojím spôsobom začala všetky tie politické kauzy, ktoré tu dnes máme, bez toho by pravdepodobne neboli, a ktorá sa dokázala postaviť čelom tej traume, čo zažila, a pretaviť ju v niečo, čo je nakoniec pozitívne pre celú našu krajinu. Bolo viac takých ľudí, ktorí boli ochotní o ňom rozprávať, alebo si z niektorých aj cítil to, že radšej sa k tomu nevyjadrujú, aby si nerobili problémy? Vieš, čo je veľmi zaujímavé? Mal som dojem, že u viacerých ľudí, ktorí by na ňo mali mať trošku ťažké srdce, lebo možno, že o nich aj niečo vypovedal, tak nechcú o ňom povedať nič zlé, ako keby mali dojem, že o nich mohol vypovedať aj viac. No, a čo si sa od nich dozvedel, to sa my dozvieme z tvojej knižky, ak si to tam zapracoval, ktorá vychádza pod hlavičkou nášho vydavateľstva, ktoré už vydalo týchto kníh viac. A o tom sa teraz porozprávame aj s našim šéfredaktorom Petrom Bárnym, takže by som ho poprosil, aby prišiel sem ku nám. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer, ahoj. Už som to povedal, že sme vydali tých kníh viac, že Martinova kniha nie je prvá. A keď si pozrieme, aké sú to tituly, tento rok sú to, myslím, toto je už tretí titul, jeden je o Ukrajine, ktorý napísala Stanka Harkotová, Ešte sme nezomreli. Ivka Hečková napísala príbeh utláčaného sesterského rádu ešte za bývalého režimu. Martin tiež sa venuje pomerne ťažkej téme, čiže určite to nie je s nejakým komerčným záujmom zarobiť na tom strašné peniaze, lebo to by sme asi vydávali nejakú literatúru braku, nejaké detektívky alebo nejaké krvavé romány, ale naozaj, že viac sa venujeme faktografickým témam a viac sa venujeme tejto literatúre faktu. Takže čo je to za cesta a prečo si sa vlastne ty ako prvý rozhodol a na všetkých presvedčil, že toto by bolo správne ešte popri webe publikovať? Ja som presne vedel, že máš poslať otázky dopredu, lebo už na prvú neviem odpoveď. Prečo? No, pretože tomu veríme. Ja si myslím, že žurnalistika má niekoľko dôležitých ako keby, že dôvodov, prečo urobiť. Môžeme žurnalistikou zabávať, ako to robí napríklad bulvár, vytvárať rôzne emócie a môžeme ľudí učiť, napríklad ako pestovať karfiol na záhrade. A my sme sa rozhodli, že budeme prinášať dôležité zistenia a dôležité informácie, ktoré môžu ľuďom otvárať oči. A tak ako verím v žurnalistiku vo verejnom záujme, ktorej najväčšia lojálnosť je k verejnosti, tak som presvedčený, že ľudia ako ty, alebo Martin Turček, nemôžete písať o pestovaní karfiolu, ale musíte písať o tom, v čom ste autenticky dobrí, čiže v otváraní ľuďom oči, aby videli, v akej krajine žijú a aby tá naša práca mala aj taký, nechcem byť patetický, že nejaký že dlhodobý zmysel, ale aby sa k nej ľudia mohli vrátiť. Ten online je, na to takéto pekné slovo, že je veľmi pomíjivý, že už na druhý deň často tá kauza prestáva byť kauzou, lebo ju prebije niečo iné, ale v tej knižnici, keď sa doma pozriem a mám tam naozaj všetky naše knihy, tak mi to dáva zmysel a rád sa k ním aj spätne vraciam, aby som si možno niektoré veci osviežil, aby som si možno aj uvedomil, že akú dlhú cestu sme prešli aj ako médium a čo všetko sme zažili a aké dôležité veci sme podľa mňa priniesli. Keď chcel Martin písať knihu o Ľudovitovi Makovi, to si povedal, že dobrá voľba? Takto Martin je veľmi špecifický tvor, však ho poznáš veľmi dobre a ja neviem, že čokoľvek, čo by Martin písal, neviem, či by bola dobrá voľba alebo zlá voľba, pretože ja, začnem inak, že sú novinári, ktorí sa editujú ľahko. Hej, že prídu s textom, píšu napríklad naozaj veľmi literárne a veľmi, veľmi ľahko a ten editor tam naozaj len také tie kudrlinky tam dorobí tomu alebo ich dá preč, aby ten text bol že jednoduchší na prečítanie a pochopenie. A potom sú ľudia, ako bol napríklad Jan Kuciak alebo Martin Turček, ktorí prídu s tonami ťažkých zistení a nie sú to teda, to nie je žiaden Tolstoj alebo
alebo Dobšinský, a teraz nemyslím Braňa, myslím Pavla Dobšinského, toho rozprávkára, že to sú ľudia, ktorí prinesú naozaj že obrovské množstvo ťažkých dát a z nich vyrobiť čokoľvek, čo pochopíme my, ktorí s tým pracujeme, je už samo o sebe, ako keby, že ťažká práca a dostať to ešte do takého levelu, aby to mohol pochopiť aj človek, ktorý prichádza na Aktuality.sk, aby sa niečo dozvedel, aby to pochopil, to je tiež ďalšia práca. Nie je to tým, že by tí ľudia nevedeli písať, ale ich štýl práce a veci, ktoré zisťujú, sú častokrát veľmi komplikované na vysvetlenie. A preto som si bol istý, že akúkoľvek tému, ktorú si Martin vyberie, takže bude ťažká na spracovanie. A som naozaj veľmi rád, že si vybral Ludovita Makoa, pretože Martin spolu aj, ja neviem, s Kseniou Makarovou alebo so Zuzkou Petkovou, ktorí v tom čase pracovali v Trende, objavili tú tému Ludovita Makoa, zistili, že Ludovít Mako nie je, v tom čase bol, len dobrý zdroj informácií pre novinárov, ktorí chceli ako keby vyťahovať zaujímavé prípady zo štátnej správy, ale že za tým Ludovitom Makom je kopec špiny a že sa tej špine treba venovať. Keď ste spomínali ten rozhovor, na ktorom ste boli, však ten rozhovor vznikol tak, že on volal mne, ten Mako. Lebo si myslel, že sa v rozhovore so mnou vyviní a že mu v podstate zakriem chrbát tým, že som šéfredaktor. A ja som povedal, že dobre, ale nie som si istý, že, či prídem ja. A prišiel Petrovič, Turček a Daniš. A ten Mako bol s nervami, on nebol taký plechový, ako sa to mohlo javiť, lebo on mi potom telefonoval a teda nebral to vyslovene ako z mojej strany seriózny prístup, ale nezmenil by som nič na tom, podľa mňa to bolo dôležité, že ste tam išli vy. Okrem toho, čo spomínaš ty, toho problematického alebo ťažkého spracovania, a to ja nehovorím na margo autora, ale hovorím to na margo samotných tých tém, pretože je iné čítať si nejaký príbeh, kde sa odohráva nejaký dej a naozaj pozorne sledovať nejaké toky peňazí cez firmy, ktoré sú spomenuté v jednom odseku možno 6-7 firiem a vráca sa k tomu stále späť a ešte si to porovnávať s infografikou, ktorá je tam pripojená, tak okrem tejto náročnosti je toto aj taká voľba, že podľa mňa, že skoro nový slovenský žáner, že investigatívna kniha. Tak to nie je tak trošku tenký ľad? Podľa mňa to je super ľad. To je najlepší ľad zo všetkých ľadov, ktoré môžu byť ľadmi. Hej, že to je proste keď najlepší. Viete, kto robí najlepší ľad na svete? Kanada, a to viem. Hej, že Kanada má najlepší ľad na svete a my máme najlepšie investigatívne knihy na Slovensku. Ja som o tom presvedčený a nemám ani zanechať pochybnosti o tom, že je to inak. Je to veľmi dôležité. Proste naša práca je dokumentovať dobu a investigatívna kniha má jediný limit a to je ten, že ju nevieme do nekonečna updateovať. Že tie kauzy alebo prípady, o ktorých píšeme a ľudia, o ktorých píšeme, sa vyvíjajú a my nedokážeme do toho textu doplňať stále tie nové updaty, ale vieme urobiť možno druhý diel. A viem, že nepozrie sa na mňa tak zdesene, že proste Slovenská mafia je mega bestseller a tá dvojka bude. A nebudeme o tom dlho diskutovať. A Martin napíše časom ďalšiu knihu. On si olíže rany proste ako zbité týrané zviera. Proste istý čas bude trpieť a my to dáme, ďalšie knihy, lebo je to dôležité. A tu nie sme preto, my tú žurnalistiku nerobíme pre seba. Hej, že to si musíme uvedomiť a ja sa o to viac teším, že vám to takto pripomínam pred ľuďmi, že to nerobíme pre seba jednoducho a musíme niekedy prejsť aj z tej našej komfortnej zóny. Ja som veľmi rád, že takisto ako ty pred pár rokmi, tak Martin teraz, že ste vyšli z tej komfortnej zóny a že máme na svete tak skvelé knihy, ako ste napísali. A Kajúcnik je výborná kniha, to nie je len v úvodzovkách len investigatívna kniha. To je veľmi kvalitný príbeh, ktorý je normálne ako keby že až beletriou, že nie je to klasický investigatívny článok, ale je to kniha, ktorú si môžu prečítať aj ľudia, ktorí nutne po investigatíve nemusia siahnuť. Tak po týchto slovách, Elano, poďme trošku k realite. Viem, že to nie je samozrejme posledný titul, na ktorom sa už teraz pracuje, takže ak môžeš prezradiť, že keď ľudia, myslím túto knižku, ak sú to čitatelia Aktuality, zhltnú veľmi rýchlo, že na čo ďalšie sa môžu tešiť? Budúci rok bude veľmi silný a verím, že budeme veľmi píšni na to, čo sa nám podarí. Už vo februári, vlastne teraz to bude prvýkrát, čo to poviem, pripravujeme týždeň Jana a Martiny od 20. februára do 26. februára každý deň niečo. Budú diskusie, ale nie len organizované našou redakciou, ale aj ďalšími.
Bude tam aj premiéra filmu o vražde Jana a Martiny. A bude aj krst knihy Janových textov, Jana Kuciaka, jeho reportáží a jeho zistení, ku čomu bude doplnené vždy update aktuálny vo vyšetrovaní tých kauz. Čiže ak orgány činné v trestnom konaní pokračovali v tých veciach, ak sa tomu venovali, či sú tam odsúdení, či sú tam stíhaní. Čiže aký bol reálny dopad Janovej práce na dianie na Slovensku. Myslím si, že to Janovi Kuciakovi aj hodne dlhujeme a nie len my ako redakcia, ale aj Slovensko a spoločnosť, aby sa to, čo Jan robil, aby to našlo ako keby, aby to bol taký pamätník pre neho, tak symbolický, novinársky a knižný, aby to vo ňom neostal len príbeh o zavraždenom novinárovi, ale aj to, že jeho práca na konci dňa mala reálny dopad na situáciu v spoločnosti a na tých ľudí, o ktorých písal. Druhá kniha, tá vyjde, myslím, v apríli, to bude Stanka Harkotová, bude písať o hranici na východnom Slovensku, rôzne zaujímavé pohľady na život Rusínov a Slovákov, Ukrajincov na slovensko-ukrajinskom pohraničí a to sa veľmi teším, lebo je to jednoducho príbeh kraja, ktorý vlastne vytvoril Stalin rozhodnutím sa, že si Zakarpatie pričlení k Sovietskému zväzu a kopec Slovákov, historických Slovákov a Rusinov, ktorí žili na území Československa po roku 1918 po Versailles, boli pridelení ku Sovietskému zväzu, dnes sú to občania Ukrajiny, ale je to jeden národ alebo jedna národnosť a tí Rusíni so sebou prinášajú množstvo zaujímavých príbehov a množstvo zaujímavých faktov. Čiže o umelom rozdelení jedného národa. Tretia kniha vyjde na jeseň, to by malo byť 30 rokov Slovenska. Chceme zdokumentovať naozaj dôležité milníky, ale nemá to byť, to nebude Wikipedia. To bude, ako sme sa ako spoločnosť posunuli od takých tém, ako sú chudobné osady, ktoré niekto nazýva veľmi zjednodušene, že rómske osady, ale sú to osady, kde žijú chudobní ľudia. A ako sme sa voči ním zachovali ako spoločnosť, čo s tým robíme, s takýmito fenoménmi. Bude tam o korupcii, bude tam o populizme, bude to jednoducho, myslím si, že taká celkom dobrá sonda do 30. rokov Slovenska a Slovákov aj iných národností, lebo nebude to len o Slovákoch. No a potom na konci roku by som mal ja vydať knihu a tá sa bude týkať, tá bude o niekom, koho si spomenul v tom zozname, že kto je aj nie je voľný, čiže, a to ešte nepoviem, lebo bude pohoda, tam to musíme povedať, aby sme prišli s nejakým obsahom na pohodu, lebo keby sme tam prišli úplne bez obsahu, tak by to bolo vlastne fiasko. Tak to bol Peter Nvardy a predstavil vám nejaké novinky, ktoré plánujeme do budúcnosti. Ja mu veľmi pekne ďakujem a teraz sa zase vrátime. Ďakujem aj ja. Ku knihe Martina Turčeka o Ľudovitovi Makovi, ku knihe Kajúcník a tento raz už aj so Kseniou Makarovou z nadácie Zastavme korupciu. Tak ju môžete privítať na pódiu. Ahoj, dobrý večer. Že priamo taká novinárska v minulosti súputnička Martinova pri odhalovaní týchto ekonomických kauz a dnes veľmi často asi podnetný človek. S knihou ťa predbehol. Celý čas sme sa dohadovali, že Ksenia mi stále hovorila, že čo sa ma budeš pýtať, tak ja hovorím, ja sa ťa niečo opýtam, že keď budeš vychádzať na pódium, tak mne to napadne, ale napadlo mi to, keď prišla sem do KC Dunaj, tak mi spomínala, že chcela krstiť kyslými gumenými cukríkmi a teraz to povedať, že prečo? A pelendrekom, ale Martin ma zrušil, že je to veľmi komplikované, ale vlastne celé pôsobenie je vôbec to, že sa niekto ako Ľudovít Mako dostal na taký vplyvný post, ako sa dostal, tak ja to prirovnám k pelendreku, neviem, či to poznáte, také čierne gumové horké cukríky, ktoré sú omylom ale zaradené medzi cukrovinky a cukríky, ale deťom to skôr dáte za ako trest a nie za odmenu z lásky. A podľa mňa toto ilustruje vlastne aj povahu a pôsobenie Ľudovíta Maka na takej dôležitej funkcii, ako bol prezident kriminálneho úradu finančnej správy. A je to teda pravda, že ho aj volali kyslé cukríky, alebo to je len prirovnanie? Skôr ho volali sladký makovník a podobne. A Lajoš. Dobre. Vy ste vlastne s tvojou kolegyňou Zuzanou Petkovou boli prví slovenskí novinári, ktorí dosť dôrazne začali upozorňovať na
jeho pôsobenie na kriminálnom úrade finančnej správy. Prečo vám tak padol do oka? Čo sa vám tam na tom tak deň zdalo? To boli články ešte za v podstate bývalej vlády, za vlády Roberta Fica niekedy z roku 2018 a potom došla aj taká osobná konfrontácia, taký celkom zaujímavý rozhovor, ktorý vám ho poskytol. Ten rozhovor bol zaujímavý už keď prebiehal, potom sme sa ešte zaujímavé veci dozvedeli z následne, ale v zásade ste tu spomínali, teraz som si vlastne vybavila v zákulisí, keď ste sa bavili o Bašternákovi, tak v podstate kriminálny úrad sa začal príkrát viac v médiách a spoločnosti spomínať práve opäť s Bašternákom, lebo to boli kriminalisti z tohto úradu, ktorí vlastne upozornili, že tie vrátky DPH nie sú v poriadku, napriek tomu, že tam predtým boli daňové kontrolórky a povedali, že je úplne pohodový obchod. 12 miliónov vypýtať si 2 milióny za luxusné byty naspäť od štátu. A potom sa vlastne vedenie KUFSu teda vymenilo pod kauze Bašternák. Tých 300 ľudí, ktorí tam robili, boli reorganizovaní, boli popresovaní na rôzne časti Slovenska. V zásade ten úrad bol rozbitý, bol nejak potom nanovo poobsadzovaný a po nejakej dobe tam prišli ľudia Mako, ako sme sa už podozvedali z rôznych výpovedí, bol vlastne ukecávaný Norbertom Bodorom, aby to predsa len zobral, aj keď to je slabo platené. Takže že sa to dorovná vlastne, nie? Áno, že sa to nejak urobí. Ako na vás on vtedy pôsobil? Martin to už spomínal, to my dvaja sme sa zhodli na rozdiel od Petra Bardyho, že je to jeden veľký suverén, pretože keď ideme na rozhovor s niekým, kto vie, že tie otázky budú veľmi kritické, tak má buď postoj, že veľmi kričí a oháňa sa rôznymi právnymi dôsledkami, keď budeme o ňom nevhodne písať, tak ako si to on nepredstavuje, alebo veľmi cúva. No a tu sme ako narazili na taký nový spôsob komunikácie, že on na každé veľmi kritické tvrdenie odpovedal absolútne suverene, že vlastne všetko je v poriadku. Tak neviem, skús opísať tvoj pocit, keď si s ním hovorila. Áno, cítila som sa veľmi podobne a v zásade túto skúsenosť, ktorú som mala aj ja z rozhovoru s ním, kde som bola so Zuzanou Petkovou a kde nás vlastne vytiehol do reštaurácie, môžem to menovať, lebo ona sa asi aj spomína všade v výpovediach Tavers, čo bolo tiež zvláštne, lebo väčšinou sme sa s funkcionármi finančnej správy stretávali na finančnej správe v tej takej nechutnej budove na Mierovej ulici. Tá budova je stále nechutná, ale čo s tým už. Tak nás vytiahol tam a ja som tedy mala akože nejaké 3-4 veci, kde som mala napríklad aj že papiere, podklady, že KUFS nepostupoval zákonne. A ja som mu to tam povedala, ja som sa ho na to spýtala a on mi odpovedal, že nie. Tak to z očí oči, ako sa teraz ty na mňa pozeráš. A ja že, no ale porušili ste tam zákon, že no nie. A ja že, no ale veď toto je napísané. A on že nie, to tak nebolo, že nemáte dobré informácie. A teraz som z toho rozhovoru odchádzala a tak sme to nejak uzatvorili, že kurník šopa, že fakt som sa slabo pripravila, ale potom som vlastne postupom času zistila aj od iných ľudí, ktorí s ním prichádzali do kontaktu, že on takto vystupuje bežne. Že prídete na nejaké stretnutie, kde ste boli svedkom nejakej situácie a odchádzate zo stretnutia s Makom s tým, že ja som si to asi vymyslela, alebo sa mi to snívalo. On bol ako tento typ človeka. Kyslý cukrik. Čo hovoríš na tú Martinovú voľbu, že z tej plejády ľudí, ktorí sú určite spojení s tým systémom našich ľudí a aj medzi tými, ktorí boli obvinení už viacero spolupracujúcich a možno aj o nich by sa dalo napísať, že si vybral práve Ludovita Makoa. Je to nejaký symbol toho? Alebo je tá voľba dobrá preto, že on je taký špecifický oproti všetkým ostatným? Ja som Martinovi hneď povedala, že super voľba, že on je naozaj, ako nazývam ho, najväčší kajúcník, pretože vlastne vypovedá aj najväčšie množstve prípadov, ale na najviac ľudí. Ja som počula takú fámu, že dal zoznam, že 200 ľudí, dá 200 mien. Uvidíme, že či to tak bude a čo za to dostane. Ale veľmi som rada za tú voľbu, pretože on bol naozaj ako taká tichá eminencia, že ťahal nitky v pozadí a potom už aj v nejakom čase už ťahal v zásade už pre seba vlastne, ako keby on obišiel alebo začal tvoriť ten systém, aj keď on sa vo výpovediach snaží vykresliť pred OČTK, pred políciou a prokuratúrou, ako ten, ktorý iba vykonával. Ja si nemyslím, že bol iba vykonávač. Ja si myslím, že veľa vecí organizoval on sám. A je veľmi fajn, že Martin túto knihu o ňom napísal,
pretože a ešte si nedal ani minimalistický cieľ, ale išiel do toho naozaj faktograficky, že teda veľmi ťažšou cestou, a že ho vykreslil taký, aký je, ale vykreslil aj dobu, ktorá ho stvorila a okolnosti, ktoré ho stvorili, a vykresľuje ho vo faktoch, teda nie ako by sme ho mali ľutovať, alebo ako nám ho vykresľuje opozícia, alebo ako nám ho vykresľujú OČTK, ale vykresľuje v dobrom aj zlom, so všetkými faktami, väčšinou teda asi v zlom. Čo som mala možnosť väčšinu tej knihy prečítať. Čisto objektívne. Čisto, ale áno, zase treba uznať, že má to, má to podložené. Čo hovoríš na tú verejnú diskusiu o kajúcnikoch? Ja to počúvam strašne dlho, lebo som chodieval aj na súdne procesy s zločineckými skupinami, ktoré mali nejaké násilné prejavy. Teraz už sú väčšinou súdne procesy s takýmito páchateľmi alebo s obvinenými, obžalovanými z ekonomických deliktov. A tam je to odveký súboj medzi tými stranami, že vždy niektorú z tých skupín vlastne potopil nejaký kajúcnik, a tí ostatní, ktorí sa priznať nechceli, tak na ňo poukazovali, že je to kajúcnik, ktorý poberá nejaké výhody za to, že začal spolupracovať s orgánmi činnými trestnom konaní. Ako na nich pozerať a ako by títo ľudia mali v tých trestných procesoch podľa teba dopadnúť? Nie som právnik ani OČTK, ale už to tu bolo veľakrát povedané, že ten inštitút nie je na Slovensku novinkou, len teraz sa viac zmedializoval, aj preto, že ho vlastne oveľa častejšie používajú politici, pretože vlastne kajúcnici už vypovedajú o takých menách, ktoré siahajú teda jednak do vysokých bývalých funkcií, ale už aj k vysokej politike. Čiže stalo sa to na Slovensku už naozaj témou aj politických diskusí a niekoľkých tlačových konferencií. A o to dôležitejšie je, že napríklad Martin sa na toho kajúcnika pozrel so všetkou vážnosťou. Čiže nie len v tom zmysle, že nechajme ho teraz ako nejakej chránenej klietke a len počúvajme, čo rozpráva, ale on aj poukázal na to, že čo všetko si nahonobil. Čiže naozaj on popísal ten systém ako taký. Čo si nahonobil, čo robil, kde všade môže mať nitky, kde všade mohol mať nitky. A z tohto pohľadu je to podľa mňa veľmi dôležité a budem rada, ak si tú knihu prečítať čo najviac ľudí, ale nemusia prečítať celú, nech si ju kľudne aj šerujú v rôznych konšpiratívnych kluboch a tak ďalej, pretože možno, že im veľa vecí odkryje, ktoré si počuje iba z jednej strany a takto si ich môžu aj z druhej strany prečítať. Ono to znie na prvý pohľad až tak neuveriteľne, že v takom luxuse by mohol žiť a fungovať človek zo štátnej správy, že to je skoro ako reklama, že poďte pracovať do štátnej správy, ako vám bude dobre. Tak toto asi si nemyslíš o Ľudovitovi Mákovi, že by to bola tá cesta. Hej? Vy ste si svojho času aktuality spravili takú výbornú interaktívnu mapu, že kto čo vlastní na Donovaloch. Že vlastne vyplývalo z nej, že keď niekto nevlastní na Donovaloch aspoň kadi budku, že nič neznamená na Slovensku, pretože tam naozaj vlastne mal tam Kočner, Imrece, mali tam Počiatek s Baštrnákom, pri sebe chaty a tak ďalej. A teraz som sa vlastne z tejto knihy, a môže, že to ponúkam ako takú chuťovku, dozvedela, že kto vlastní druhú najluxusnejšiu vilu na Donovaloch, a pritom prvú nevlastní, nikto z toho som menoval doteraz, ale je to ako jeden veľký mafián, ten vlastní najluxus, alebo bývalý, alebo človek podozrivý, nechcem byť zažalovaná za nejakú citáciu, ale vlastne, že druhú najluxusnejšiu vilu vlastne veľmi zaujímaví ľudia a spomína sa aj v tejto knihe. No, a tie Donovaly, to sme na začiatku spomínali, ja som hovoril, že pri tej kapitole ma to zarazilo, že tu sa rozprávame o ťažkých miliónoch a volá sa, že Lakomec. Prečo? Pretože dlhé roky, teda predtým, ako bol človek, ktorý mal veľmi blízko k jednej z najluxusnejších chat na Donovaloch, bol makobraný ako človek, ktorý nerad míňa peniaze, ktorý napriek tomu, že má linky na miliónový biznis, tak sa mu niektorí ľudia smiali, že chodil s nejakým ruksakom, s odtrhnutým pútkom, a dokonca, že aj tie veci, ktoré sa prezentovali ako luxus vo vzťahu k jeho osobe, teda nejaké výlety do Dubaja, že na ne chodil vlastne vždycky vtedy, keď boli najlacnejšie letenky v lete, kedy všetci z Dubaja odišli, lebo tam bolo 50 stupňov a jediný, kto išiel vtedy do Dubaja, bol Ľudovít Mako, lebo našiel akciu. A takto vlastne dlhé roky žil a skôr ako keby budoval svoje biznisy, akože by peniaze míňal ako niektorí iní funkcionári, ktorí brali všimné, ktorí chodili na drahé dovolenky, kupovali si drahé háby, chodili na drahé večere a podobne, tak Mako si ako keby vybral iný životný štýl v tomto smere.
Dozvedia sa z tvojej knihy ľudia aj to, aké nitky používal, ak potreboval napríklad o nejakom majetku hovoriť, že to nie je majetok, ktorý je priamo jeho vlastníctvom. Ja si spomínam, že som sa raz pýtal na tú pamätnú SBS-ku Lama. Lamako, ako to zvyknú ľudia hovoriť. A on mi povedal, že keby teda vlastnil Lamu, takže by musel vlastniť všetky Lamy na Slovensku, ak by to takto fungovalo poneticky. Takže v knihe sa ti podarilo rozpliesť aj tieto pozadia, že vieš, že o niekom sa hovorí, že mu to patrí, ale na papieri je napísaný niekto iný. Dozvieme sa, ako to, ako nejaké tie finty a triky, ako sa to robí? Dozvieme sa veľmi veľa o majetkoch advokátov, blízkych Ľudovitovi Makovi, na ktorých sú napísané nie len niektoré bezpečnostné firmy, ako Lama, Garding, alebo o majetkoch Makovho brata, na ktorého je napísaná ďalšia firma, jeho družky, na ktorú je napísaná ďalšia firma. Je to tam rozkreslené relatívne detailne, ako sa hýbu naozaj veľké milióny až desiatky miliónov eur v okolí Ľudovita Makova, či už sú napísané na advokátov, rodinu, pokrvnú alebo nepokrvnú. A áno, toto je jedna z veľmi dôležitých tém knihy, majetky Ľudovita Makova, na koho sú napísané, akým spôsobom sú tam tie nitky k Ľudovitovi Makovi, nie len takéto personálne, že je mu to blízky človek, ale ako fungujú rôzne nájomné zmluvy medzi tými spoločnosťami a dokonca aj vo vzťahu k spomínanej Lame SK, ktorú vymazal okresný súd v Žiline z protischránkového registra, čo znamená, že nemôže brať teraz táto firma blízka Makovi štátny biznis. Čo všetko súd zistil o tejto firme, ako fungovali pôžičky bez zmluvy od Makova do tejto firmy a tak ďalej. Keď si hovoril o tých Donovaloch, tak to si už bol taký literárny, teraz si sa zase vrátil k tej faktografii a tú literárnosť, to podľa mňa do teba trošku nalial aj editor tejto knihy. Nemám šéf, ho tu, nemôžem editovať odpovede na tvoje otázky, bohužiaľ. Šéf investigatívneho centra Jana Kuciaka, Lukáš Diko, bohužiaľ je v zahraničí, nemohol sa nezúčastniť tohto nášho stretnutia, ale nahral, taký by som povedal, že video pozdrava, také video prianie tejto knihy, aby sa uviedla do života, tak by som poprosil, aby sme si ho teraz pustili aspoň takto na diaľku. Jedného dňa som sa prechádzal po Prahe, bol som tam na služobnej ceste a zazvonil mi telefón práve, keď som bol na Národnej triede, nedaleko miesta, kde sa odohrali udalosti 17. novembra 89. V telefóne bol Maťa Turček, ktorý mi zavolal so zaujímavou otázkou, že či nechcem editovať jeho knihu o najznámejšom spolupracujúcom obvinenom Ľudovitovi Makovi. Ja som najprv bol veľmi prekvapený, že ma oslovil s touto vecou, ale aj preto, kde som bol, som rozmýšľal o tom, že ako sme na Slovensku zanedbali hovorenie o veciach, ktoré boli dôležité v našej histórii, ako sme nehovorili o eštebákoch, o komunistickom režime, aký dlh máme k histórii a tiež, že národ, ktorý nepozná históriu, sa nemôže posunúť ďalej. A ja si myslím, že táto téma o spolupracujúcich obvinených a príbeh Ľudovita Makova je veľmi dôležitá pre Slovensko a poznanie tohto príbehu vo všetkých jeho aspektoch je veľmi dôležité, pretože Ľudovit Mako odhaluje prípady a veci, ktoré sa diali v čase, keď túto krajinu ovládal systém, ktorý nazývame aj mafiánskym systémom, ktorý viedol až k tomu, že došlo k vražde Jána Kuciaka. A aj preto som Maťovi povedal, že je hrozne dôležité, aby táto kniha vyšla. A preto som povedal nakoniec áno, že áno, budem editovať túto knihu a skúsim mu s ňou pomôcť, aby bola čo najlepšia a verím, že sa nám to podarilo. Počas toho procesu editovania sme došli do mnohých momentov, narazili sme na mnoho vecí, ale nikdy som ani na chvíľu nezapochyboval o tom, že téma kajúcnika Ľudovita Makova má byť v knihe. Lebo táto kniha nie je o tom, o čom Ľudovit Mako svedčí. Teda je nielen o tom systéme, ktorého súčasťou bol, ako jeho dôležitý prvok, o tom, ako aj on bol súčasťou skupiny ľudí, ktorí uniesli tento štát a myslím si, v neprospech nás všetkých riadili tento štát a riadili ho iba vo svoj prospech. Ale je aj o tom, kto je Ľudovit Mako.
A to si myslím, že je hrozne dôležitá zložka tejto knihy. A myslím si, že Máte Turček našiel mnoho informácií, ktoré dokresľujú charakter, osobnosť Ľudovíta Makova, ako aj to, že on z toho systému naozaj profitoval a niektoré tie zistenia, ktoré Máte Turček priniesol a ktoré odhalil počas dlhých mesiacov, kedy túto knihu tvoril, aj vlastne naznačujú, že z toho profituje dodnes. A myslím si, že na Slovensku by sme mali poznať aj túto našu najnovšiu históriu, lebo často je len súčasťou nejakých politických bojov, často je len skreslovaná alebo len popisovaná v zjednodušených vzorcoch, najmä niektorými politikmi, ktorých sa týka. Ale v tejto knihe si myslím, že je to najucelenejší obraz nielen o Ľudovítovi Makovi, ale aj o niekoľkých rokoch toho, ako to fungovalo na Slovensku. A tiež je veľmi podstatné, že popri investigatívnej práci, ktorú Maťo priniesol, sú v tejto knihe aj rozobraté niektoré témy, ktoré sa otvorili, ktoré sú hrozne dôležité pre Slovensko. A to je, ako má fungovať napríklad vyšetrovacia väzba. Či a do akej miery majú byť spolupracujúci obvinení dôveryhodní alebo spochybňovaní. A myslím si, že tá dlhomesačná práca, ktorú autor knihy Martin Turček urobil, naozaj dáva plastický obraz o tomto všetkom a myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme túto časť našej histórie poznali a ja dúfam, že som mohol svojou troškou prispieť spolu s ďalšími mnohými ľuďmi, ktorí sa na knihe podielali k tomu, aby sa možno zložitá, na prvý pohľad zložitá investigatívna téma aj dobre čítala. A tiež verím a prajem Maťovi Turčekovi ako autorovi knihy a vydavateľstvu, aby sa kniha aj dobre predávala. Ďakujeme pekne ešte raz Lukášovi Dykovi. No, si tu raz to pekne o tebe rozprával a už si mi hovoril, že ešte chceš tomu niečo dodať. Ja som Lukášovi, ktorý je teraz v zahraničí, slúbil, že sa mu bude čkať, keď bude prebiehať táto akcia. Prvýkrát som videl to video, ja som predtým vôbec nevedel, čo Lukáš u nás hovoril na túto tému. Nemá pravdu, že prispel svojou troškou k tejto knihe, pretože jeho podiel na tom, v akej podobe vyšla táto kniha, je priam mamutí. My tu hovoríme o nejakých odhaleniach a obsahu tejto knihy, ktorý sa mi podarili nejakým spôsobom dať dokopy, aby som chcel Lukášovi strašne, ale obrovským spôsobom poďakovať za to, čo odmakal na tejto knihe, lebo to vôbec nebolo niečo zanedbateľné a vôbec to nebolo len tak, ale mal na svojich pleciach obrovský diel roboty, zodpovednosti a nie je to len tak. A okrem Lukáša by som veľmi, veľmi chcel poďakovať fakt všetkým, ktorí sa na tej knihe podielali. Mirke Sojkovej, ktorá stála pri jej zrode, Petrovi Bardimu, ktorý ju riešil od začiatku spolu so mnou a ktorý kedykoľvek sa dalo tej knihe nejako pomôcť, tak priložil ruku k dielu. Mojim kolegom, vrátane teba, Jano, Anne-Marie Demejovej, Peťa Saba a Lauri Kelovej, ktorá veľmi veľa odmakala na tom, aby mi s tou knihou pomohla. Tebe, Ksenia, za to, že si mi k tej knihe posielal pripomienky a všetkým až po grafiku, jazykovú korektúru, všetkým ľuďom, ktorí s týmito vecami pomáhali a aj ľuďom, naši ktorí... Naši fotografii. David Ištok, Bráňo Václav, Giza, jazyková korektorka, Denisa Dovičovičová, no. Takže čo už jediné môžeme urobiť? Môžeme teraz už tú knihu iba uviesť do života, čo ja som si myslel, že urobíme takým nejakým pekným príhovorom, ale keďže tu máme kreatívnych ľudí, bude to trošku ináč. Martin si samozrejme a prirodzene vybral za akúsi krstnú mamu tejto knihy Kseniu, s ktorou o Ľudovítovi Makovi napísali niekoľko článkov a podľa mňa ani iná voľba nemohla byť. Takže teraz sa pokúsime urobiť, môžeš to ty trošku technicky popísať, niečo ako krst knihy a akým spôsobom to budeme robiť, tak to povedz ty. A presne ako hovoríš, nebol nikto iný, kto by túto knihu mohol krstiť, hoci Ksenia, keď som ju oslovil, bola strašne skromná a snažila sa ma presvedčiť, či by tú knihu nemal krstiť niekto taký virálnejší, kto je známy, kto by urobil z tohto krstu nejakú strašne noblú akciu. A pravda je taká, že
nikto nemá k téme Ľudovíta Makova bližšie ako Ksenia, ktorá v trende so Zuzou Petkovou odmakala obrovské množstvo na téme Ľudovíta Makova, ktorá so mnou spoločne už keď som bol v aktualitách a ty už si v nadácii Zastavme korupciu napísal peticu článkov o Ľudovítovi Makovi. Ďakujem, že tu si. A ďakujem ti, Ksenia, za to, že pristaneš aj na infantilné nápady, pretože po tom, ako sa podarilo túto knihu dokončiť a všetká sizifovská práca je na konci, tak môžeme byť podľa mňa trošku aj taký detinský a trošku si to užiť a túto knihu pokrstiť tým makom. Čím iným. Ktorý držíš v ruke, takzvaným makom. Keď mi nebolo vidno reklamnú značku. Čiže krstím túto knihu makom a prajem jej, povedali, že nemáme vysypať veľa, ale tak dobre. Aby sa vlastne tak dobre predávala a aby bola taká exaktná, ako je mak a taká všestranná, ako sa dá mak použiť, tak jej držím palce veľmi. Si veľmi poetická. Ďakujem ti. No, pôvodne sme to nemali veľmi v pláne, ale ja si myslím, že keď už ste merali cestu sem k nám, čo ja si veľmi vážim, tak ak niekto z vás má ešte pocit, že by sa chcel niečo viac opýtať, než sme sa pýtali my tu na pódiu, tak sme tak akože pripravení, že by sme vedeli niektorý mikrofón posunúť. Ja bohužiaľ vďaka týmto bodovým svetlám vôbec nevidím za prvú radu. Tak ak niekto by chcel položiť otázku, či už Ksenii alebo Martinovi Turčekovi, tak teraz je tu tá príležitosť. Ksenia? Ja by som sa chcela spýtať Martina, lebo teda on ako do toho Makova, okolo neho sa teda pohybol úplne, že najviac, že čo bola informácia, čo ťa akože najviac v súvislosti s ním, alebo čo si teraz aj zistil, zaskočila alebo prekvapila? Ja som sa asi naučil už nebyť vôbec zaskočený. Ani si nie som istý, čo ma až tak zaskočilo, pretože pri človeku, ktorý by mohol niekoho zaskakovať v podstate každý deň, tak už človek stratí takú tú senzitivitu na to, že ďalší milión, ďalšia SBS-ka, ktorá má 5 miliónové tržby ročne, tak túto. Celé, polku Jelenca vlastní, chata na Donovaloch, čokoľvek. Už ma pri ňom takmer nič neprekvapuje. To ja by som povedal, že inak, že ty, keď máš nejaké nové zistenia, to sa nemusí týkať len tejto témy, tak nie, že ťa to zaskočí, ale sa potešíš, že vlastne sa ti podarí niečo vypátrať, hej? Zažil som to niekoľkokrát. Mám takú istú novinársku deformáciu, že keď normálny človek by si povedal, že sakra, zase sa tu niečo ukradlo, tak mne sa v očiach znietia také iskry a zase niečo ukradlo a my sme na to prišli. Ale zase na druhej strane niekto tú verejnú kontrolu robiť musí a kto iný ako novinári, takže ďaká Bohu, že tu nejakí Martinovia a Turčekovia na Slovensku sú, nie je to ľahká práca investigatívna, no, žurnalistika, je to beh na dlhé trate, často sa ťažko overujú tie zistenia, často sa ťažko aj publikujú, takže ja by som to videl veľmi pozitívne, že sa vám v tomto darí. Pozriem sa ešte raz do publika a vidím nejakú otázku, takže sa páči. Ja môžem na hlas povedať. Dobre, tak poďte, povedzte. Ja mám na otázku, že či sa bojí v súčasnej dobe, že sa vráti znova situácia, kde sa veci nebudú dať vyšetrovať. Že či znova orgány začnú mlčať v týchto situáciách. Hlavne kvôli tomu, čo sa deje posledné dni s tým, čo môže nastať zajtra. Že by znova prišla tá doba, kedy o to častejšie sediať za počítačom si poviem, že tu sa zase niečo ukradlo. Možno, že sa tým počítačom ešte sedel. Možno, že sa toho až tak nebojím. Asi som ako novinár pripravený na čokoľvek, čo príde. Pripravený kontrolovať kohokoľvek, kto bude pri moci. A urobiť naozaj všetko preto, aby sme časom žili v lepšej krajine a nenechať sa nejakým spôsobom odradiť, ani ak budeme možno, že aj ešte dlho žiť v krajine, ktorú by sme za až tak dobrú neoznačili. Nevidím ďalšie otázky. Áno, vzadu. Nech sa páči. Má tu biblickú konotáciu a
To sa super pýtate, lebo to Martin veľmi chcel v knihe rozoberať, ale nakoniec nerozoberá. Což nemusí byť. A zároveň chápem, že spolupracujúci obvinení asi nie je marketingovo nejaký najlepší názov. Je dobré, myslím. Že na ten názov by sa chcel pýtať, či to slovo, lebo je také. No. Áno, to slovo má určite svoj náboj, dokonca má svoju históriu a má niečo, čo by malo naplňať. Čiže kajúcnik by naozaj mal byť človek, ktorý oľutoval svoje hriechy a činí nejaké pokánie. A pritom by nemuselo byť biblické to pokánie, kľudne by stačilo svetské, kedy naozaj oľutuje svoje hriechy. A áno, tento názov sme si zvolili aj preto, lebo mňa zaujíma, nakoľko je Ľudovít Mako kajúcnikom, či svoje hriechy ľutuje, či činí nejaké pokánie, alebo len racionálnym spôsobom vyhodnocuje svoje možnosti a podľa toho sa rozhoduje, či bude mlčať, alebo orgánom činným v trestnom konaní povie o nejakej trestnej činnosti. Myslím si, že Ľudovít Mako skutočným kajúcnikom nie je, ale aj o tom je tá kniha. Ako sa k tomuto Ľudovít Mako stavia a či je autentický vo v svojom údajnom oľutovaní hriechov. Nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, že či na tento krst bol pozvaný aj samotný Ľudovít Mako. Toto bolo témou, ja? Priznám sa, že Ľudovíta Makoa som dosť pozvať chcel a nakoniec pozvaný nebol. Urobíme ešte separátny krst, na ktorý pozveme aj Ľudovíta Makoa. Dobre, súš, nech sa páči. Ja mám otázku na autora knihy, či zvažoval to, že po tejto knihe môže prísť nejaká podobná odplata, ktorá by mohla ťa nejako zasiahnuť. V mysle to, čo sa stalo napríklad Janovi a Martinovi. Či si zvažoval aj toto riziko? Nemyslím si, že ktokoľvek na Slovensku si dnes k čomukoľvek takému trúfne. Myslím si, že vražda Jana, ktorá nás všetkých zasiahla veľmi, veľmi dramatickým spôsobom a bola vyšetrená tak, že žiadny človek už nebude tak arogantný, aby si myslel, že odplata voči novinárom sa takýmto podozrivým postavičkám spojeným s podsvetím vypláca. A myslím si, že na mieste je aj nejaká pochvala tých vyšetrovateľov a ľudí, ktorí na tom pracovali a snažili sa priniesť spravodlivosť za jednu z najväčších národných traum, ktorú sme tu zažili. Nie, nebojím sa. Technicky k tomu len poviem, netýka sa to tohto prípadu, ale vlastne novinári, ktorí píchajú do nejakého osieho hniezda a myslím si, že toto teraz bavíme sa o trošku inej investigatíve, tak bývajú v tom veľkom ohrození napríklad zahraničí v okamihu, keď ešte tá vec nevyšla, ale dajme tomu už tí aktéri tušia, že niečo má výjsť, tak to býva taký označovaný za ten okamih, že kedy by mala byť ako zvýšená ich bezpečnosť, že v princípe, keď už je niečo vypublikované, tak tá bezpečnosť už nie je až tak ohrozený, to asi aj Ksenia, keď robia nejaké bezpečnostné semináre, toto pozná. Tak to len tak na technické doplnenie, ale to teda nehovorím o tejto presnej situácii. Preto sme ho nezavolali na krst. Dobre. Ak sú ešte nejaké ďalšie otázky, dajte mi nejaký signál. Ak nie, tak vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli k nám dnes večer cestu. Veľmi si to cením. Dúfam, že budete naďalej pozorne sledovať našu prácu a čítať náš web Aktuality, že si nájdete cestu aj ku knihám, ktoré publikujeme a vydávame, že si snad nájdete cestu k Martinovej prvotine. Môžete si ju odniesť priamo z tohto podujatia, ak budete chcieť. Všetkým by som vám veľmi pekne chcel zablahoželať k nadchádzajúcim sviatkom, aby boli čo najpokojnejšie, i keď to až tak pokojne zatiaľ nevyzerá, ale teda dúfajme, že... Prečo práve možno po štvrtok už konečne bude pokoj? Tak dúfajme, že budeme mať všetci pekné Vianoce. Počas Vianoca človek môže trošku uvoľniť a môže si trošku počítať a možno budete mať aj väčší nadhľad a ľahšie prijímať také ťažké témy, ako sú investigatívne
knihy typu Kajúcnik. Ja by som sa dnes večer chcel okrem toho veľmi pekne poďakovať, že sem medzi nás prišla Ksenia Makarová z nadácie Zastavme korupciu. Ďakujem pekne za pozvanie, pekne večer. Že tu s nami bol Peter Bárdy, náš šéf-redaktor z Aktuality.sk. No a že o knihe porozprával Martin Turček, investigatívny reportér Aktuality.sk. Rádiano, ja by som rád poďakoval tebe, že si sa dal zlomiť na to, aby si to tu odmoderoval všetkým ostatným, ktorí pomáhali s touto akciou a ešte aj Lenke Bohačovej, Maťovi Žuborovi, ktorých som nespomenul pri knihe za robotu na tejto knihe. Ďakujem všetkým naozaj veľmi. Ďakujeme veľmi pekne, majte krásne Vianoce, môžete sa ísť naladiť po ceste na Vianočné trhy, bol som sa tam pozrieť pred akciou, je tam krásne.